Obdĺžnik ABCD, zakreslený v sústave súradníc, má vrcholy A so súradnicami 7,1, B so súradnicami 5,1, C so súradnicami 5,6 a D so súradnicami 7,6. Aká je dĺžka strany AD? Najlepšie zistíme odpoveď, ak si takýto obdĺžnik ABCD zakreslíme do sústavy súradníc. Potom nám to bude jasnejšie, takže postupne budeme zakresľovať jednotlivé body. Začneme bodom A so súradnicami 7,1. 7 je x-ová súradnica, na osi x tak môžem zakresliť 7 dielikov. Tu je sedmička. A y-ová súradnica je 1, takže na osi y to je 1. A bod A bude teda ležať tam, kde x je 7 a y je 1. Tu je bod A so súradnicami 7,1. A teraz si poďme zakresliť bod D a ten má súradnice 7,6. 7 to bude tu a 6 potrebujem na y osi. Bod D tak bude niekde tu. No a vidíte, že už si body A a D môžem spojiť, pretože to vlastne bude jedna strana obdĺžnika. A z tohto už rovno vieme vypočítať, aká bude jej dĺžka. X-ová súradnica zostáva rovnaká, akurát tá Y-ová sa mení. Takže ideme z dola nahor. A o koľko súradníc ideme nahor? To bude 6 minus 1 a to je 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dĺžka strany AD je teda 5. A pre doplnenie si ešte môžeme zakresliť body B a C. Tak poďme na to. Bod B má súradnice 5,1. To znamená 5 na osi x. To je tu a 1 na osi y. A nakoniec bod C, ktorý má súradnice 5,6. Takže 5 na osi x. A 6 na osi y. To je tu hore. A teraz si už jednotlivé vrcholy môžem spojiť. Vidíte, že naozaj ide o obdĺžnik. No a na otázku sme už dávno odpovedali. Aká je dĺžka strany AD? Jej dĺžka je 5.